Poznáme to úplne všetci, ktorí so svojimi bicyklami cestujeme na preteky, sústredenia alebo nejaké cyklovýlety. Po jazde je bicykel špinavý, no na ubytovaní nemáme priestor umývať ho pod tečúcou vodou. Má to jednoduché riešenie, ktorým je čistiaca pena Rex Quick Wash. Použitie je úplne jednoduché. Sprej aplikujeme na rám, kolesa, prípadne na všetky ostatné špinavé a znečistené komponenty. Aktívnu penu necháme chvíľu pôsobiť a zotrieme mäkkou handričkou. Bicykel následne doleštíme jemnou utierkou od mikrovlákna. A po pár minútach máme bicykel opäť čistý. Penu je možné použiť rovnako na čistenie prilby, alebo tretier. A keď už máš bicykel čistý, môžeš si vychutnať kávičku, napríklad pri sledovaní cyklistiky.